Takže ideme nahrávať. Tak, čiže ešte raz vás pekne vítam na dnešnom webinári. Bude to trošku špeciálny, je to posledný takýto technický webinár pred odchodom na Ecofestival. Viete, že väčšina z nás vo štvrtok letí. Ja sa k tomu ešte samozrejme po chvíľke vrátim. Ja som sa zúčastnil na jednej príjemnej akcie. Teraz koncom tohto týždňa som cestoval do Prahy, nakoľko som sa stretol v Prahe pánom Viktorom Baburinom, viete, že zástupca pána Junického, potom do Prahy priletel aj Sergej Sibiria. No a je vedúci konštrukčných kancelárií pán Kiril Badulin. Tak sme sa vo štvrtok stretli. V piatok v hoteli Ambassador, keď boli v Prahe na Václavskom námestí, taký najexkluzívnejší, jeden z naj. No nepomôžem si, že ja vypadám. Veci nastavené, mne tu signalizuje aj zvuk. Neviem, ako by som toto mohol pomôcť týmto. Ale ja mám ako všetko v poriadku. Tak možno naozaj tá búrka, čo tuto pred chvíľou ešte trvala, už teraz ako pozerám cez okno, tak začína svietiť slnko znovu. Skúste vypočiť. Dajte mi teraz vedieť do chatu, či je to lepšie. Kamera teraz nejde. Lepšie to vypadá, dobre, zatiaľ je to OK. Pekný večer, Milene. No, čiže vrátim sa k tej udalosti, ktorá sa udiala v Prahe. Boli sme spolu s predstaviteľmi spoločnosti Skyway, ako spoločnosť Skyway, ako ten veľký holding zastupoval pán Viktor Baburin a Kiril Badulin. Na našu spoločnosť Skyway Capital zastupovali Sergej Sibiriakov, ruský je to. Zolotoja Kolesnica. Je to prestížna cena, ktorá nás udelovala už momentálne 12. krát. Teraz to vyšlo v Prahe v rámci takého ekonomicko-finančného fóra, ktoré sa konalo v hoteli Ambassador, ktorý chodíte do Prahy, viete, že je to jeden z najprestížnejších hotelov na Václavskom námestí. Volá sa hotel Ambassador Zlatá husa. Vo vnútri všetko pozlátené, krásna veľká sála. Bolo tam prítomných okolo 300 účastníkov. No a v piatok predvečer odozdávania tejto prestížnej ceny sme sa zúčastnili také recepcie, kde nás privítali, kde nám vysvetlili, že do tohto projektu, do toho užšieho finále boli vybrané 4 spoločnosti, medzi ktorými boli spoločnosti, ktoré majú 50-60 ročnú tradíciu, napríklad aj České dráhy. No a po tejto recepcii, potom na druhý deň, boli rôzne prezentácie, rôzne predstavovanie rôznych technológií, samozrejme prim hrala železničná doprava. No a po obede o 4:00, o 4:30 s prezentáciou a predstavením spoločnosti
Skyway vystúpil Sergej Sibiriakov. Viete, že jemu nie je potrebné proste nejak vymedziť čas, on keď sa rozhovorí. No tých prítomných, tí prítomní boli naozaj veľmi prekvapení s touto technológiou. Ešte pán Žukov, ktorý bol zástupcom tej spoločnosti, ktorá toto ocenenie udeluje, samozrejme predtým zdôraznil, že navštívil Ekotechnopark. Je o tom aj video na našich osobných stránkach, že bol veľmi prekvapený rozvojom a vývojom tej technológie, nakoľko ako z osobnej zainteresovanosti sleduje tento projekt už ako viac ako 10 rokov. A naozaj si bol istý tým, že takéto projekty väčšinou, ktoré sa deklarujú na papieri, nahrávajú sa rôzne videá, rôzne šoty a veľakrát, že ostane len pri tých videách a pri tom, čo sa napíše na tie papiere, že tento rok, keď navštívil Ekotechnopark, bol mile prekvapený aj potom, keď videl tú technológiu, keď ju dokonca keď sa previezol v Unibike-u, takže si viem predstaviť, čo to s ním urobilo, že je to naozaj táto technológia, tento projekt, jeden z mála projektov, startupových projektov na svete, ktoré dokážu majitelia a tí propagátori dotiahnuť do konca. Čiže naozaj veľmi krásny prejav odznel ako pochvala pre spoločnosť Skyway. No a keď pán Sergej Sibiriakov odprezentoval celú technológiu, povedal trošku o histórii, povedal o súčasnosti, aj o tej blízkej budúcnosti, tak to malo, veľmi zapôsobilo na tých ľudí. No a po skončení prezentácie dostával hodne otázok, hlavne z tých ľudí, ktorí sedeli na pódiu ako predstavitelia tej organizácie, ktorá udeľuje túto prestížnú cenu. No a samozrejme, my sme boli vtedy v sobotu po obede, keď sa prezentovala technológia spoločnosti Skyway, jeden z tých zo štyroch nominovaných. No a samozrejme, aj tie ceny boli rôzne, neboli to rovnaké ceny, tak sme do poslednej chvíle za to nevedeli, či tá hlavná cena prípadne spoločnosti Skyway, nakoľko aj tí naši konkurenti, alebo tí, ktorí boli do toho užšieho štvorčlenného finále vybraní, tak mali veľmi seriózne prezentácie. Samozrejme, tam prezentovali technológie, železnice a tak ďalej, rôzne iné dopravné systémy, generálni raditelia, majitelia tých spoločností. No a po tých prezentáciách bola prestávka, my sme potom v sobotu odišli na stretnutie s vietnamskými priateľmi, Sergej a Alex boli so mnou, kde prišli na toto stretnutie aj vietnamskí priateľe dokonca z Nemecka a veľmi milo nás prekvapili, lebo doniesli nám brožúre, ukázali nám video, kde natočili v Saigone hlavnú ulicu, už aj s našou technológiou, tak pekne tam vložili tú technológiu spoločnosti Skyway, ako ten Unibike a Unibus premáva po Saigone. Čiže bolo to veľmi pútavé a boli sme veľmi milo prekvapení. Všetky brožúre, technická brožúra, ten business plán, tá hlavná brožúra, všetko nám doniesli preložené do vietnamčiny. Takže naozaj, kto chce, tomu stačí málo. Absolvovali títo vietnamskí priatelia niekoľko jednaní aj s ministerstvom dopravy, rokovali s niektorými predstaviteľmi vlády, rokovali so zaujímavými budúcimi potenciálnymi veľkoinvestormi. No a teraz na ten Ecofest sa ich zúčastní asi 15 prídu. No a tento pán, ktorý prišiel z Nemecka, ktorý nám prezentoval, dokonca v písomnej forme nám dal taký prehľad, čo všetko sa udialo,
čo všetko urobili. Dostal som to ja v angličtine, Sergej aj Alex, čiže naozaj to berú veľmi vážne a boli sme veľmi milo prekvapení. A potom on odchádzal do Paríža, nakoľko členovia vládnej delegácie, myslím, že asistent ministra aj asistent predsedu vlády prileteli v sobotu večer do Paríža, s ním odlietali do Nemecka a potom vo štvrtok spoločne letia na Ecofest do Marinej Gorky, čiže tam sa stretneme. No a medzi tým sme sa dohodli, že pripravíme aj takú štátnu delegáciu alebo vládnu delegáciu z Vietnamu potom na stretnutie s pánom Junickým. No to sa udialo okolo 6. hodiny, o 18. v sobotu večer. Potom Sergej Sibiriakov a Alex Suchodajev išli naspäť do toho hotela Ambasádor, nakoľko o 8. večer v sobotu tam bolo odovzdávanie cien. No a hneď po odovzdaní cien mi poslali fotografie, že áno, máme to, že Skyway získala prvenstvo, tú zlatú, ten zlatý koč, alebo ten povoz s dvomi koňmi, že je náš. Ja som ich mal prezentácii, samozrejme, ako tu ukazujú, len žiaľ, ako tá prezentáciu sa mi nepodarilo natiahnuť. Ja som potom ostal s tými priateľmi, tam, viete, vo Vietname je taký zvyk, že pokiaľ pozvete ľudí na nejakú prezentáciu, tak oni prídu a ako budú aktívni, alebo ako si zoberú tú možnosť pre seba a ako to využijú, to záleží od toho, ako ich uhostíte. No tak potom sme začali samozrejme ako podľa nich tú hostinu pre všetkých. No a dohodli sme sa celkom na zaujímavých investíciách. No a o 11. večer som sa púšťal domov, takže som prišiel domov v sobotu ráno okolo 3. pol 4. Veľmi zaujímavá cesta z Prahy, cez tú rozkopanú diaľnicu. No ale ja som ešte dnes telefonoval so Sergejom, telefonoval som aj s Viktorom Baburinom, hovoril som aj s Alexom. Tiež im sa veľmi páčilo to stretnutie s týmito vietnamskými priateľmi. No a samozrejme, ďalšia prestížna cena, nakoľko túto cenu tí dopravné spoločnosti berú ako takú Oscarovú cenu, lebo je to aj už títo predstavitelia tejto spoločnosti, ktorá udeľuje túto cenu, prenikla aj do OSN. Práve minulý týždeň mali tiež nejaké odozdávanie cien v rámci OSN. Takže naozaj to berú veľmi vážne a my sme len radi, že aj Skyway, spoločnosť Skyway sa dostala medzi tie privilegované spoločnosti, ktoré naozaj v tom dopravnom svete znamenajú veľmi veľa. To sú veľmi významné spoločnosti, ktoré za tých 12 rokov dostali toto ocenenie. Aj podľa predstaviteľov nikdy nebola taká skúsenosť ešte, že niektorá spoločnosť a obzvlášť v startupovej fáze by preukázala taký progres, taký rozvoj, taký rozmach svojej technológie ako spoločnosť Skyway. Samozrejme, o tomto bude reč aj na Ecofeste, čiže naozaj tí šťastlivci, ktorí tam budete spolu s nami, tak dostanete veľmi kvalitné informácie aj počas tej soboty, lebo budú tam rôzne prezentácie, ale hlavne aj tu v nedeľu počas konferencie. My ešte máme v piatok zasadnutie, taký meeting s pánom Junickým v kanceláriách spoločnosti Skyway, kde už budeme trošku konkrétnejšie hovoriť o odštartovaní novej epochy pre spoločnosť. A to
začať organizovať veľmi konkrétne práce okolo zavedenia kryptomeny, kryptovaluty. Určite bude reč, ako sa bude volať, či to bude Unisky, alebo Unicoin, alebo Skycoin. Všetko sa uvidí. Dôležité je to, že spoločnosť sa rozhodla ísť touto cestou, lebo vidíme, že ten platobný systém, ten finančný systém vo svete sa uberá práve týmito elektronickými možnosťami platenia, tak samozrejme spoločnosť nechce zaostávať. No a všetky tieto možnosti budeme využívať hlavne pre prospech nás, pre prospech investorov spoločnosti, nakoľko, ako aj v Prahe sme sa rozprávali, budú určené pravidlá, samozrejme, o tom budeme v piatok v Minsku jednať, nejaké zameniteľnosť našich certifikátov na tieto elektronické peniaze. No a samozrejme potom možnosť cez investičný fond, ktorý zriadí Skyway Capital, zainvestovať do adresných projektov, do vyberaných lukratívnych adresných projektov. Nakoľko vieme, že už v tejto dobe sa rozpracováva viacero projektov, to mi potvrdil aj pán Kirill Badulin, ktorý je šéf projekčného týmu spoločnosti Skyway, že pracujú jeho ľudia na viacerých projektoch. Veľmi nádejne vyzerá Mongolsko, samozrejme India. Už sú nejaké požiadavky na financovanie pre Indonéziu. Teraz, keď by sa nám podarilo dokončiť jednanie na vládnej úrovni s Vietnamskou republikou, takže tých projektov bude veľmi veľa. Určite budeme diskutovať v piatok aj o tých ďalších možnostiach, nakoľko pre tých, ktorí investovali, pomohli vybudovať, dobudovať ekotechnopark, budú cez túto investičnú spoločnosť alebo správcovskú spoločnosť, by som to nazval presnejšie, ktorú, ako som už spomínal, vytvorí Skyway Capital, bude samozrejme viacero možností ako pre tých investorov, ktorí budú chcieť prísť zvonka a ktorí budú chcieť priamo investovať do adresných projektov. Samozrejme, ja sa nebojím povedať dopredu, že určite budeme hovoriť aj o možnosti po zamenení certifikátov, o možnosti preplatenia tej sumy. Uvidíme, v akej hodnote, lebo bude to všetko smerovať k tomu nominálu, že aká bude tá zameniteľnosť našich certifikátov. Ale chcel by som veľmi jasne zdôrazniť, že keby nastala hociaká situácia v krátkej budúcnosti, tým, že sa otvorí vnútorná burza, že sa začne obchodovať cez vnútornú burzu, na to môže mať veľký vplyv príchod veľkých investorov, lebo aj podľa slov Viktora Baburina, aj so Sergejom Sibiriakom sme diskutovali túto tému v Prahe, veľa naozaj veľkých investorov čaká na Ecofest, aby reálne proste mali informácie, ako to tam prebiehalo, keď to budú vidieť, keď uvidia tú technológiu. Čaká sa na investovanie veľkými investormi. Takže aby nenastala situácia, že ponuka tých podielov samozrejme aj tak bude klesať, lebo to vieme, že po tú terajšiu deviatú etapu každú etapu sa uvoľňovalo viacej podielov a tá suma proste narastala, ale teraz už od tej deviatej etapy v každej etape sa bude uvoľňovať menšie množstvo a cena bude veľmi rapídne narastať. Takže je potrebné sa pripraviť, či už na tú vnútornú burzu, či na možnosť zameniť si naše certifikáty za tú elektronickú menu a potom investovať do adresných
projektov. Môže nastať situácia, že sa spoločnosť rozhodne odkúpiť časť našich investícií, našich podielov. No a samozrejme, to obchodovanie cez vnútornú burzu bude veľmi zaujímavé, lebo tam bude aj tá cena sa potom vyvíjať od ponuky a od dopytu, samozrejme. No a podľa takých predbežných rozhovorov, ktoré sme viedli, tak tá zameniteľnosť bude podľa aktuálneho diskontu. Čiže tí, ktorí samozrejme nakúpili v 9. etape, nakúpili ešte skôr svoje podiely s vysokým diskontom a treba zameniteľné to bude 1:20 alebo 1:30, neviem, teraz ako predbieham udalosti, ale nejakým takýmto spôsobom sa to bude diať, takže bude veľká naozaj šanca získať na tom celkom slušné zárobky. Teda tá prípravná fáza uvedenia tejto možnosti do praxe, myslím na to zavedenie tej kryptomeny, by sa to malo udiať niekedy do októbra, samozrejme vytvorenie, vybudovanie blockchainov a tak ďalej, a koncom roka by sa ten systém mal spustiť. Aspoň tak sme sa predbežne dohadovali. Uvidíme, ako bude prebiehať to jednanie v Minsku v piatok, deň pred Ecofestom. Určite potom budem mať zaujímavé informácie, o ktoré sa samozrejme potom s vami aj podelím. Neviem, väčšinou z vás už nebudem osobne do odchodu na Ecofest. Ja by som len chcel zdôrazniť, jedno už, či niekto ide spolu s nami, alebo idú autami, alebo inými leteckými spoločnosťami. Nezabudnite pri sebe mať povinné doklady, to znamená platný cestovný pás, platný dokument o cestovnom poistení do zahraničia, to musíte mať, fotokópiu letenky, pokiaľ letíte lietadlom, fotokópiu, vytlačte si vstupenku na Ecofest, tam je QR kód, ten bude kontrolovaný. Takisto si vytlačte vstupenku na konferenciu, ktorý sa budete zúčastňovať konferencie v nedeľu, tiež sa to bude kontrolovať. To sú najhlavnejšie veci, ktoré budete musieť mať so sebou. Určite všetci viete, že pri príchode na ten, ktorý hotel, kde ste si objednali ubytovanie, sa platí tam, nie je potrebné platiť dopredu. Pre tých, ktorí idete autami, tí, ktorí ste mi poslali zoznam ľudí s príslušnými osobnými údajmi, myslím, každý z vás už dostal pozývací list, čiže veľmi rýchlo, ak ste v piatok nestihli, tak pondelok ísť na ambasádu, vybaviť si vízu na základe tohto pozývacieho listu. Musíte mať so sebou aj doklad o poistení, bez toho vám vízum na ambasáde nevydajú. Ešte pondelok zaplaťte to vízum, treba im poslať potom na ambasádu potvrdenie o zaplatení a myslím si, že v stredu môžete mať, alebo si to tam môžete dať urýchlené konanie, my sme tam išli ešte vo februári.
No, ide už zvuk, lebo asi sa odpojil zo sieť. Asi tá búrka robí svoje šarapaty. Dobre, ak ste ma nepočuli, tí, ktorí neviem, ako sa chcete dostať napríklad do Budapešti vo štvrtok, je možnosť samozrejme vlakom ísť z Nitry do Nových zámkov a potom z Nových zámkov Inter i Eurocity Praha Budapešť. Ten vlak odchádza okolo 12:46 z Nových zámkov a potom už skelety pájajú dvar na letisko. Je veľmi ľahko sa dostať buď aj taxíkom. Nezabudnite si kópiu leteniek na check-in, aby sme mohli veľmi rýchlo urobiť. Tí, ktorí idete s nami spolu, myslím, odchádzame o 17:30 nášho času vo štvrtok. Asi toľko to, čo som vám teraz chcel povedať. Pokiaľ máte nejaké otázky, tak mi napíšte do chatu. Už možno, že si dám aj kameru. Trošku sa mi ťažko hovorí. Je nejaký verejný záznam, odkaz, udelení ceny Zlatý vús? No určite bude. Pripravovalo sa video, nakrúcali sme aj počas odovzdávania, no to nakrúcali Sergej Sibiriakov, Alex Suchodojev. No, počuť ma teraz. Tak to skončilo aj mne. Neviem, či ma teraz počuť. Pozerám, že áno. Asi tá búrka prechádza Slovenskom, tak to robí šarapaty. Neviem, nakoľko ste ma počuli. Ja som hovoril ešte o tých dokumentoch, o tých dokladoch, ktoré máte mať so sebou. Ešte raz opakujem, samozrejme, hlavne cestovný pas, dokument o poistení. Pokiaľ cestujete lietadlom, tak fotokópiu letenky, vstupenky nezabudnite.
vstupenku na Ecofest a vstupenku na konferenciu, pokiaľ sa konferencie zúčastníte. Nezabudnite si vytlačiť ten plánik zo svojich stránok, lebo bude zabezpečená kyvadlová preprava v sobotu na Ecofest do Marinej Górky, nakoľko je to nejakých 66 kilometrov od Minska, od centra. Na stanici metra od 9. budú odchádzať autobusy do 11. ako budú ľudia prichádzať. Čiže z vašich hotelov potom zistiť, buď taxíkmi sa tam dostať, alebo metrom sa dá tam dostať. Máte to v správach, na vlastných stránkach, tak si to vytlačte, aby potom v sobotu nevznikol chaos. Viete dobre, že hotely si platíte pri príchode, vo väčšine hotelov je aj zmenáreň, tak nezabudnite si zameniť eurá na bieloruské ruble. Veľmi taký hrubý pomer, za 1 euro dostanete 2 ruble bieloruské, nakoľko vonku na Ecofeste v sobotu tam sa bude dať kúpiť, budú nejaké suveníry, samozrejme stravu si tam budete môcť kúpiť, nebude zabezpečená nejak strava pre všetkých, aby ste potom tie ruble mali so sebou. Ešte jednu dôležitú informáciu, ja som pozeral počasie na budúci týždeň, štvrtok, piatok má byť 24 stupňov, ale podľa predpovede v sobotu má byť 17 stupňov a dážď. Takže ja pevne verím, že bude pekné počasie aj v sobotu, ale pre prípad, sledujte to počasie na internete, ako sa to bude ešte v priebehu týždňa vyvíjať, aby sa potom neboli milo prekvapení, že naozaj v sobotu bude pršať a my sa tam vyberieme v krátkych rukávoch a bude naozaj 17 stupňov, lebo včera, keď som pozeral predpoveď, tak na sobotu budúci týždeň 17 stupňov tam svietilo Minsk a dážď. Takže pripravte sa aj na túto eventualitu. Oplatí sa viac zameniť na Slovensku, alebo ja si myslím, že je to úplne jedno. Je tam jednotný kurz v tých hoteloch, sú tam veľmi nízke poplatky, ak aj sú. Takže nemusíte sa trápiť tu na Slovensku. Vo väčšine tých hotelov, kde bývate, je hneď zmenáreň. Takže stačí po príchode na hotel si zameniť ruble, no eurá na ruble priamo na hoteli, ale proste keď máte možnosť tu, tak si zameňte tu. Pokiaľ si budete hradiť stravu počas toho piatka, sobotu, nedele, tak si zameňte nejakých 100 eur. Vstupenky máte zaplatené. Tí, ktorí si nestihli kúpiť vstupenky na Ecofest, tak ešte tam bude možnosť si kúpiť za 30 dolárov vstupenku, takže to si nechajte nejakú hotovosť. Pozerám teraz Minsk, 23 stupňov a dážď. S platbami s kartou, vo väčšine hotelov sa dá platiť kartou, v reštauráciách sa dá platiť kartami, takže nie je tam nejaký problém s kartami, možno až na nejaké malé výnimky. Taxikári väčšinou berú hotovosť, ale zas tam taxíky nie sú drahé, pokiaľ sa budete chcieť povoziť po Minsku. Doporučujem, pokiaľ tam idete vo štvrtok, piatok, naozaj má byť pekné počasie, choďte do Minska, pozrite si mesto, to je veľmi pekné mesto, odveste sa metrom na rôzne časti, centrum je pekné, je tam kde ísť, takže využite v piatok naozaj na to, aby ste videli to mesto. Odporúčam v piatok večer, tí, ktorí nebudete v hoteli Belarus, napríklad prísť do hotela Belarus, tam je na 20. poschodí reštaurácia, na ten nádherný výhľad z toho 20. poschodia, to stojí naozaj za všetko, to je, aké by ste boli, ja neviem, Las Vegas, farebné svetla, osvetlenie, veľmi pekné. Pozerám
všade iba Ecofest je nie. Áno, ja som o tom presvedčený, že všade naokolo bude možno ešte aj sneh padať, ale na území ekotechnoparku bude pekné počasie. Myslel som, jestli budú verejné novinárske informácie, udelení ceny Zlatý vús. To neviem povedať, či bude verejná novinárska informácia. Vieme dobre, ako väčšina tých novinárov a väčšina novín funguje. Videli sme tam nejakých reportérov na tomto fórume, ale neviem. Piatok, 26 stupňov, búrka. Čo sedenie a sadenie stromčekov? Sadenie stromčekov, viete, že tam ako sadenie v tom slova zmysle nebudeme robiť, ale každý, kto si vybral ten príslušný program alebo ten príslušný balík podielov, lebo boli dve možnosti, buď sadenie alebo na tie stromky, alebo na kríky. Takisto ako v Lani boli pripravené také zlaté tabule, ktoré sme potom zapichli k tomu stromu, ktorý sme si vybrali. Teraz tiež bude taká možnosť, že postupe na teritorium ekotechnoparku bude v jednom stánku, budú pripravené tieto tabule a tí, ktorí ste zaplatili ten 600 dolárový alebo ten vyšší balík, kde boli vyobrazené tie stromky ovocné, tak budete mať pripravenú tú tabulu s vašim menom, tú tabulu zoberiete, pôjdete ďalej po tom ekofeste, po tom ekoparku a tam, kde budete vidieť aj iných ľudí, kde si budú dávať tie tabule, tak si tam zapichnete vašu tabulu s vašim menom, odfotíte sa pri tom stromku, polejete ten stromček. Ja som zvedavý na tie naše stromky, ktoré sme ako v Lani takto si privlastnili v apríli. Takže do 25. myslím, ktorí kúpili niektorý z tých balíkov, ktoré obsahujú tieto stromky alebo tie kríky, tak tam tabule budete mať nachystané. Ideme tam s 100-ročným dieťatom, odporúčate s ním ísť na Ecofest. Ako boli tam aj v Lani malé deti, závisí od toho počasie, aké bude. Keď bude pekné počasie, nevidím v tom problém, lebo budú tam nejaké stánky. V Lani tam bola tiež taký veľký šiátor, taký cirkusový, natiahnutý, čiže v prípade, keď aj bude horšie počasie, tam bude kde sa schovať, len je potrebné počítať s tým, že bude tam okolo 4000 ľudí. V Lani nás tam bolo asi 700. Je pravda, že bude otvorená tá stanica, tam pripravili na prvom poschodí múzeum. Neviem, aký prístup bude do toho ekodomčeka, ktorý sa tam postavil. Ale pokiaľ bude dobre počasie, nevidím problém ani s týmto ročným dieťatkom. Autobus nás povezie aj späť. Áno, autobusy nás potom povezú späť. Myslím, okolo 5. bude ukončenie toho programu Ecofest. A tak, ako nás priviezli autobusy, potom autobusy nás zoberú naspäť. Mám otázku k ceste do Minska lietadlom. Je možné mať notebook so sebou na palubu alebo nutné do podpalubia? Môžete mať notebook so sebou. Ja som tento rok dvakrát letel do Minska a mal som so sebou počítač, nie je problém. Dávajte si pozor na batožiny, aby nebola viac ako 20 kg do podpalubia a ešte môžete mať potom osobnú batožinu. Ešte nejaké otázky? Pokiaľ nie, tak sa teším na vás. Ešte jedna pripomienka. Zajtra prezentácia v Bratislave o 18. Budem prezentáciu robiť ja. Tam už budem mať samozrejme aj tú prezentáciu z odozdávania tejto prestížnej ceny, čiže o 18. Aruba Business Center prezentovať budem ja osobne, takže všetci ste pozvaní, ktorí ste z blízkosti Bratislavy, bude to posledná prezentácia pred odchodom na Ecofest. Využite tú možnosť,
Bude to veľmi silné, budem hovoriť už trošku aj konkrétnejšie o tej kryptomene. Takže máte sa aj na zajtrajšok na čo tešiť, zoberte si priateľov, známych, využite naozaj tú možnosť, že mám čas, urobil som si čas a osobne odprezentujem prezentáciu. Dagmar Chlebíková je expert od včera, pán Solár. Pán Vegl, gratulujem, super práca. Gratulujem, pani Dagmar. Veľmi veľa expertov vzniklo, napríklad osobne by som chcel zablahoželať aj Norbertovi Oláhovi, ktorý predvčerom dosiahol tiež pozíciu experta. Ja som si u sebe zagratuloval na pozíciu top experta. Takže áno, vzniklo veľa masterov, veľa expertov. Ja som už hovoril, že až na jednu výnimku top experta, všetci sú buď zo Slovenska, alebo z Českej republiky, tam mám jedného top experta, všetci ostatní sú zo Slovenska. Výnimku robí pani teraz mi vypadlo Ineta Ardzáne, ktorá je z Litvy, ktorá dosiahla pozíciu top experta, ale všetci ostatní top experti sú zo Slovenska. Ďakujem za gratuláciu, viete, že mne ide hlavne o to, aby tým fungoval, aby som pomohol ľuďom, aby sme to naozaj spoločne vedeli dotiahnuť tento projekt do zdárneho konca. No a aj podľa slov pána Baburina, včera, keď som sa s nimi rozprával, predvčerom, máme sa naozaj na čo tešiť. Takto, utorok Praha nebude, to pre českých kolegov, nakoľko naozaj sa mi to už nezmestí do plánu, čiže Prahu robíme potom až po Ekofeste. Ja pošlem ešte von mail, že utorok už Praha nebude, už sa viac menej ľudia pripravujú na ten Ekofest, na odchod, takže už nejak potom po Ekofeste. Pripravujem aj konferenciu, hneď okolo 15. myslím, takže budeme mať o čom sa rozprávať. Ďakujem, Vierka, určite sa vrátime s veľkými dojmami, s plnými zážitkami a tak ďalej. Takže ďakujem vám za účasť na dnešnom webinári. Škoda, no, že sa mi nepodarilo, ja som skúšal 10-krát natiahnuť tú prezentáciu, ale snáď na budúce. Takže teším sa na vás v Minsku. Nezabudnite, zajtra Bratislava webinár, respektive prezentácia, posledná verejná prezentácia pred odchodom na Ekofestival. Aruba Business Center. Priveďte priateľov, kamarátov, musím teda odvolať cca 20 ľudí, pošlite mi mail na omluvu. Žiaľ, ako nemôžem už do tej Prahy, ja dneska pošlem mail, že tá Praha sa nekončí. Bratislava zajtra o 18. hodine. Takže teším sa na vás, všetko dobré, prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera, no a prajem krásny týždeň, aby ste prežili v plnom zdraví, v plnom očakávania. Uvidíte, že tí, ktorí prvýkrát budete na Ekofeste, tak sa vám otvoria oči. Až tam pocítite, tam uvidíte, čo vlastne projekt Skyway znamená do budúcna. Majte sa pekne. Dovidenia, dobrú noc.